Čo sa týka našich, keby sme sa ešte mali tak úplne na začiatok vrátiť, tak ty si v našich začínal ako úplne malý chlapček a ako sa na to teraz tak pozeráš s odstupom času, keď vidíš, že úplne ako také deculo si začínal a teraz už veľký fešák je z teba? Ďakujem. Tak to bol vlastne jeden z tých prvých projektov a hej, mi stále hovoria, že ty kokos, že ty si úplne, že ten hlas a tak, keď to hovorí aj v telke, keď to mamka pozerá ráno, tak spočuje to hlas, čože, to neviem, tomu nemôžem byť ja. A tak akože je to také úsmevné, no a rád sa tak akože obzriem dozadu. To je možno taká tá výhoda herectva, že málo kto mimo herectva si môže povedať, že má tak zdokumentované svoje detstvo ako vy. Je to také, že hej, máme zdokumentované tie detstva, my všetci. Je to v podstate také, že sme s tým vyrastali. Robili sme to 4 roky vlastne, tak je to také, že sme s tým vyrastali. No. A dokážeš sa na seba pozrieť, že nie je to také, ako keď sa pozeráš na seba, keď si bol dieťa, tak vieš sa na to pozrieť, nie je ti to, že by si sa smiešne cítila alebo trápne, lebo veľa ľudí to tak máme, keď si pozeráme tie fotky z detstva, že sa cítime trápne. Tak dieťa som stále, povedzme, a trápne, tak akože samozrejme, už keď sa vysielala prvá séria a pozerali sme to s našimi, tak rádi sme to sa pozreli na to, jak to vyzerá, tak som si už vtedy hovoril, že ty kokos, toto som prehnal a takto, akože už vtedy mi niektoré tie veci boli akože to a teraz, akože keď už sa pozerám na to svoje mladšie ja, tak ten hlas a takto, akože že už mi viacej tých vecí príde, ako takých, že áno, ale sú to úsmevné veci. Z toho sa treba naučiť, no. Samko, aký máš problém? Prečo sú vajcia žlté? No lebo... No ja neviem, pretože je v nich žltko. To je zárodok kuraťa. Čo? Zárodok kuraťa? Oli! Čo je zárodok? No, to je... Zárodok je kuracie bábo, čo sa nenarodilo. Môžete byť dvaja čúšať. Kuracie bábetko? Fúj, predstav si to nenarodené kuracie bábetko, ktoré sa práve chystáš zjesť. To je hnus. No ale to by stačilo, áno? Kuracie bábetko sa volá kuriatko. A nie je to prvýkrát, čo jeme... Jeme nenarodené kuriatka? To je hnus. Samko, sú to vajíčka. A jedol si ich už veľakrát. Áno, ale to som nevedel, že sú to zárodky nenarodených kuriatok. Nie, tie zárodky chučia. Najviac, keď sú... našľahané. No prosím ťa pekne, buď taký dobrý, áno? A láskavo čuš. Tak ja sa vrátim k tým nenarodeným kuriatkám. Spomínaš si ešte na tú lásku? Na to sa nedá zabudnúť. Hej, je to, akože ja vtedy to si pamätám, že vajíčka strašne mám, aj som mal rád. A keď mi bolo povedané, že musím na to hovoriť fuj, tak som mi to trošku zle, no. Teda vlastne na všetko jedlo, čo som tam jedol, keď som mal povedať nie. Ja som rád jedol všetko. Okrem tofu, to si pamätám, že mi dali tofu a myslím, že vtedy som nevedel, že čo to je a ja bola taká hláška, že si robím srandu, že a co je to tofu a potom som si do toho meno vyrezal.